skladba, ktorá zaznela, samozrejme bola z jeho autorskej dielne spolu s pánom Emanuelom Červeňanským, takže skladba Drietomanka. My tento večer samozrejme tak pomyselne chceme venovať jemu. Ako poďakovanie vám samozrejme ďakujeme za vašu spolupatričnosť, ale v žiadnom prípade nechceme akýkoľvek spôsobom narúšať skvelú náladu, pretože sám Jaroslav Múdry starší chcel rozdávať dobrú náladu, veselosť. Takže my to dnes samozrejme v rámci možnosti roztočíme, aby ste sa zabávali aj na Drietomanku. Pomôcháme vám krásny valčík. Opäť to bude od pána prokurníka Jaroslava Múdreho staršieho. A valčík má názov Cez Drietomok, takže bude čisto. Nech sa páči, príjemný
Čvarčiki na ruku. Kad je za mi djevča pači, čvarčiki na ruku. Takže aby ste nám nevykladli o pár minutiek, sa počujeme opäť.